Živý prenos z vianočného koncertu v Jaslovských Bohuniciach bol výnimočnou akciou, ktorá sa podarila vďaka dobrej organizácii i faktu, že v kostole svätého Michala vystúpila so svojím špeciálnym sviatočným programom skupina La Gioia. Skupinu La Gioia sme objednávali už v predstihu, keďže sme vtedy ešte bolo také obdobie, že teda mohlo asi 80 ľudí byť v našom kostole, tak sme chceli pre nich pripraviť pekný vianočný koncert. Žiaľ, situácia sa vyvinula tak, ako sa vyvinula, ale teda mali sme to šťastie, že sme ich mali zajednaných. Pri absencii divákov mala produkcia dve možnosti: pridávať potlesk umelo alebo použiť ruky kameramanov, zvukárov a osvetľovačov. Tak pocity máme tým, že tu naozaj nikto nebol, pár ľudí ako zo štábu, tak také zvláštne, ale myslím si, že splnilo to účet. My sme sa veľmi snažili preniesť tú atmosféru, to čo my cítime na tom javisku, aj k ľuďom, k televíznym obrazovkám, takže tešíme sa z toho. My sami sme plánovali sériu takých koncertov, kým bolo zverejnené, že kostoly môžu byť do polovice zaplnené, že pôjdu tak pol na pol, ale nakoniec aj to sa zrušilo, tak sme veľmi vďační aj pani starostke, že sa nezľakla toho a nakoniec tento streamový koncert bol. Takže priniesli sme si aj my kúsok vianočnej atmosféry, ktorá nám chýbala tento rok. Všetky pocity sa spájajú u mňa s jedným slovom nádej, a to, že sme, dúfam teda, že sme priniesli ľuďom do domácnosti aspoň trochu pokoja, radosti a šťastia, a nádej tiež toho, že už budúci rok snáď bude lepšie a stretneme sa osobne na našom vystúpení. Vidieť La Gioiu naživo je skutočne zážitok. Záznam z prenášaného koncertu nájdu diváci v našom archíve a na YouTube kanáloch. A ak ste o nich ešte nepočuli, napravte to. Priznám sa, že o existencii tohto zoskupenia som sa dozvedel, až keď som sa dozvedel, že ho ideme natáčať. Pozrel som si na internete. No je to niečo zaujímavé, je to kvalitná hudba, nie je to nejaký lacný popík alebo nejaká samohrajková show. Proste bolo to niečo, čo som si ako divák vychutnal, a čo bolo zaujímavé, tak keď ma jeden dobrý človek zaučal do tajov kameramanstva takými tými radami, tak mi povedal, že kameraman netlieska. Dnes tu bola výnimka, pretože to bolo bez obecenstva, tak sme vlastne všetci, celý štáb, zvukári, kameramani, režisér, proste všetci sme tlieskali, a ja som teraz tlieskal úprimne, že to nebolo, že tlieskaj, aby tam bol zvuk, ale vyjadril som naozaj svoj pocit. Pocity zúčastnených zhrnula vo svojom sviatočnom pozdrave starostka Jaslovských Bohuníc. Takže doma nie je ľahká teraz, to vieme všetci sami, že nesmieme sa stretávať, ale prostredníctvom vás by som chcela zaželať všetkým ľuďom dobrej vole, hlavne spokojné Vianoce, aby ste ich prežili v zdraví, šťastné, a snáď sa niekedy stretneme a budeme sa môcť stretávať.